Lebo kedy sme kritizovali, že partokracia vedie štát, dneska ho vedie oligarchia. A tá oligarchia citia ten štát. A zatvorenie týchto kohútikov je dosť sporné, ale napríklad, ak ideme riešiť jeden z problémov pomoci malým podnikateľom, je tu veľmi jednoduché riešenie, jedno, ktoré dáva viacero riešení. Čo keď sme tak povedali, tak nebudeme dávať príspevok k nezamestnanosti, ale povieme podnikateľom, nebudete platiť dane za ľudí, ktorých zamestnáte. A tým ľuďom umožníme slušne zarábať. Ušetríme všetci? Zväčší sa tvorba domáca priemyslu, zväčší sa počet subjektov, prestanú poberať príspevok sociálnej zamestnanosti. Toto vláda nerobí. Ona si vyberá, koho podporí, koho nie. To už je automaticky chyba a tá sa opakovať nesmie a nemôže. Keby išla povedzme aj do podpory podmienenej účasťou na akciách a že by to boli vratné pôžičky, to už je iné, ale keď je to ty kamoš, ja kamoš, nekontrolovateľné spoločensky, tak je to vlastne nie o ničom. Ste aj v kontakte s Robertom Ficom? Nie som. S Robertom Ficom od roku 2010 som nebol v kontakte. Od predvolieb 2010. A snažili ste sa ho kontaktovať, nejaké veci, poradiť mu, respektíve prediskutovať? Existovali isté zdroje, ktoré boli možné použiť pre rozvoj Slovenskej republiky, obrovské zdroje, čo sme pripravovali pre možnú účasť vo vláde. Chcel som mu túto agendu nezištne odovzdať, neprijal ma asi na 40 pokusov.